My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vedeli ste, že svoj biologický vek organizmu dokážete pri dlhoročnom a pravidelnom plávaní v ľadovej vode znížiť o 5 až 15 rokov? Ak je pre vás tento fakt napríklad zaujímavý, s otužovaním by ste mali začať pozvolne, zľahka a pravidelne. Ako? To nám dnes už povie predseda klubu ľadových medveďov Bratislava, Laco Pečenka, dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež členka klubu ľadových medveďov Bratislava, Ľubica Tierová, dobrý deň prajem. Prajem, pekný deň. My keď sme sa kedysi rozprávali, tak ste hovorili, že máte odstupňované vlastne tie stupne vody, keď je to najdrsnejšie, keď je to menej zaujímavé pre vás a tak ďalej. Tak aká je tá voda práve teraz? Ako vyzerá v týchto dňoch vaša sezóna? No, teraz už je voda tzv. Ľadová. To znamená, že ľadová voda je podľa našich kritérií od 0 do 4 stupňov. Od 4 stupňov do 8 stupňov už je studená voda a vyššie je chladná voda. A na 12 stupňov už tá voda nás moc nezaujíma, je teplota. Takže teraz máme už ľadovú vodu. Vám to taktiež neprekáža? Otužujete do nejakej teploty alebo od nejakej teploty, alebo to ideálne taktiež ja pre vás? Ja plávam celoročne, sa snažím teda posledné roky plávať a teraz vlastne, jak už došiel december, tak už to je pre nás to práve orechové, že už tá voda je už tak akože štípe, už je to ono. Už nás to aj zafarbí pekne do ružova. Ako vyzerá tohto ročná sezóna? Ľudia, stretávate sa tam viac, menej v porovnaní možno s minulým rokom, prípadne možno tým pandemickým predtým? Aká je vlastne situácia na tom mieste, kde otužujete? Vy vidíte nejaký nárast? Áno, my sa stretávame pravidelne na Zlatých pieskoch už vyše 20 rokov. Je to naše také stanovisko plávacie a sledujeme tam veľký nárast záujemcov o otužovanie. Najmä počas pandémie to bolo dosť modná záležitosť, ktorá pretrvala až do dnešných dní. To znamená, že okrem nás, členov nášho klubu, je tam veľké množstvo plávcov rôznych skupiniek, s ktorými sa stretávame, spoluplávame a tak tam prežívame vlastne každú nedeľu do obeda. Ako by ste zhodnotili počasie, keď sme teda pri tejto aktuálnej sezóne, pretože vieme, že v podstate sme mali leto skoro do októbra, takže vy ste naozaj to otužovanie nemohli pociťovať? My v Bratislave to máme také jemnejšie, to počasie, ako na iných miestach na Slovensku. Tie chladnejšie časti to majú o mnoho lepšie a im to začína skôr. Ale my sme radi za každé to ochladenie, keď príde, alebo prvé vločky, keď prídu a prvý ľad, keď príde, tak to máme tak radi. A to, ako naznačujete, tento rok to prišlo veľmi rýchlo, pretože teplá bola jeseň veľmi dlho. Tá voda sa držala okolo 12, 11, 10 stupňov. To stále sme čakali, kedy to už príde a zrazu bum. A včera v nedeľu mala 3 stupne. No, to je teda extrém. Podľa mňa je to teda jedna z tých najnižších hodnot, ktorú ste zažili? Tento rok zatiaľ áno a v Bratislave je to skôr už veľmi dobrá teplota, okolo 2 stupňov, čo Oraváci, pre nich to je ešte stále veľa. Tam sa to blíži k nule. Kým budeme aj nejaké hlbšie témy pokračovať a tak ďalej, vy vlastne už sa venujete tomu otužovaniu viac ako 19, možno je to už aj cez 20 rokov teraz, pravda? Vyše 20 rokov. Už 20, sme prekročili limit. Ľubica, vy vlastne ste taký ešte nováči kvázi, pretože ste vlastne tak začali minulý rok. Tak vlastne možno na vás sa opýtam skôr túto otázku, že prečo ste sa rozhodli otužovať? Či vás k tomu viedol aj nejaký zdravotný problém, alebo práve to, že sa to stalo, ako povedal pán predseda? Mne začína vlastne teraz štvrtá sezóna. Pokrstená som bola minulý rok na Vianoce týmto klubom, ale štvrtý rok mi začína. A ja som vždycky otužovanie chcela vyskúšať v tom, že chcela som vyskúšať tej studenej vode, aké to je, len ja som bola buď tehotná, alebo som kojila, potom zase tehotná, zase som kojila a stále nebolo kedy. Až keď už tam menšia išla do škôlky, keď mala 3 roky, tak vtedy došlo, že už mám čas aj ja pre seba, že idem to vyskúšať. No a ja, to bolo jeden dôvod, že chcela som to vyskúšať a druhé bolo aj z toho zdravotného, lebo mne po pôrode zistili, že mám teraz by to vypadlo artritídu, klby. Ja som mala chytené klby po pôrode, že som nevedela hýbať rukami, nohami a brala som 12,5 tabletiek denne a ja som si povedala, že toto všetko vysadím a skúsim ísť na to inak.
A vlastne toto otužovanie mi v tom pomohlo. Že vôbec nepociťujem žiadnu bolesť. Wow. Po akom čase to začalo zaberať? Mne to začalo, čo som si začala všímať ja, tak taký ten rok. To tak trvalo, ten proces toho zlepšenia, nie toho zdravotného stavu. Predsa len sa aj na dôvod u vás pýtam, keďže to bolo teda ešte dávnejšie ako tu u kolegyne, prečo teda vy ste začali s týmto trendom? Tak ja som odjak živa inklinoval k rôznym prírodným športom, horolezectvo, potápanie. A keď som sa v nejakom roku 2000 dopočul o ľadových medveďoch Bratislava, vtedy ich bolo asi len 15, začali byť veľmi populárni, preplávali Dunaj v zime, ja som to zachytil niekde v televíznych novinách, no tak nič nemá nenapadlo, len nedy kontaktovať. A rok na to už som s nimi plával, už od 2002 roku. To mal teda rýchly spad. Hej, hej. Aký to má spad, keď idete do tej vody? Ktorá časť tela je, by som povedala, taká najcitlivejšia, že keď sa tam ponárať? Ja to viem len v lete porovnať, to ale nie je porovnateľné, či to nohy, či je to už pás, krk, kde už je to teda, že fakt to najhoršie. No za mňa, ak môžem povedať ja, tak prsty na rukách. Tie mňa bolia trpnú najviac v tej studenej vode a to je taký ten december až február a ostatné mesiace sú fajn na to plávanie. Ale tieto 3 mesiace naozaj to pociťujeme na tých prstoch, pre mňa najviac na tých rukách. No a keď konkrétne myslíte priamo vstup do ľadovej vody, áno, čo je dôležité, neskáka do nej postupne, tak zaužívané by mohlo byť ísť pomaly. Väčšou slabinou sú proste boky, vtedy tam to najviac cítite. Dobre si je opalachnúť tvár a postupne sa do tej vody celý ponoriť a začať plávať. Ale tomu ešte predbieha určite aj nejaký rituál na suchu, respektíve možno aj nejaký tréning alebo rozcvička na suchu, nie je to priamo do tej vody. Či to len vyskúsený už? Ja si myslím, že je dobre, keď sa človek vyzleče a nejde hneď do tej vody, že laicky povedané tá koža si trošku musí zvyknúť, trošku musí na tom vzduchu ochladnúť. Niekedy je to oveľa nepríjemnejšie, ak potom až vstup do vody, keď sa vyzlečete a ofúkne vás ľadový vietor. Ale je to dobre, tá koža si zvykne, ochladne, organizmus sa tak trošku nastaví a môžete ísť do toho. A u vás to bolo aké, keď ste napríklad začínali, že schádzali ste postupne, či už ten prvýkrát ste napríklad vedeli vojsť hneď do tej vody? To by ma zaujímalo, že napríklad či ste aj celí vošli do tej vody ten prvýkrát, keď ste chceli. Ja keď som išla prvýkrát, úplne, že môj prvý, ja som mala v hlave taký blok, že som sa bála, že mi prechladnú močové cesty. Tak som to tak chcela oklamať ten organizmus, že vôjdem do vody pár krokov po krk a vyjdem von a dám sa do suchého, že to si to telo ani nevšimne, že som v tej vode studenej bola. Takže ja som takto začínala, tými doslova to boli sekundy, že do tej studenej vody, rýchlo von, utreť sa a zvládla som to. O 2 dní počkala som, či nejaká reakcia bude, či bude nejaké močové cesty mi trpieť a tak. A nič neprišlo, tak som išla znova o 2 dní a zase. A už som išla tak, že už som si zaplávala na jednu stranu, na druhú stranu a zase rýchlo von, utriť sa, že rýchlo do suchého, aby si to telo vlastne nestilo všimnúť, že som bola nejak dlho v tej studenej vode. A tak toto začalo u mňa tými takými malými, poviem, že až to boli, že sekundy, 10 sekúnd, 20 sekúnd a potom už sme rátali minúty, že koľko v tej vode sme a už potom sa na to telo zvyklo, na tie minúty. Ako to bolo u vás? Alebo ako napríklad dlho teda vy ste v tej vode? No, ono to každý deň je úplne iné. Ten organizmus je raz unavenejší, raz je v lepšej kondícii, raz možno predchádza nejaká choroba, je oslabený, niekedy sa cítite fantasticky, treba počúvať to svoje telo. Niekedy naozaj vôjdem do tej vody na minútu, niekedy na 3 a niekedy tam bez problémov vydržím 20 minút. Takže je to úplne individuálne a to otužovanie je dlhodobá záležitosť. Takže pekne, keď človek pláva v lete, posunie sa na jeseň, príde november, ani sa nenazdáte. A už ste v zime a vlastne ten organizmus postupne si zvyká a chladne s tou vodou takzvane. Takže potom to není až taká veľká šoková terapia. Človek by sa vraj nemal hrať presne na machra a nejakým spôsobom predbiehať, ja vydržím dlhšie a tak ďalej. Môže a robiť rekordy. Hej, áno, hej, že lebo to je teda taký jeden z tých dôvodov, ktorý by sme možno mali vypichnúť. Prečo a teda čo ešte by ste odporúčali nerobiť? My môžeme naozaj len odporúčať, pretože ten modný trend otužovania je obrovský. Na Slovensku sú tisíce otužilcov, ktorí majú svoju hlavu a svoje metódy a svoje návyky, ale určite by som doporučoval tú postupnosť. Od leta pekne postupne chodiť do tej vody pravidelne. Není to záležitosť jedného roka, to otužovanie, ten organizmus si zvyká niekoľko rokov a je to o pravidelnosti a vtedy sa tie benefity dostavujú. Podľa vás to má v čom ešte teda iný význam okrem toho zdravia, ktoré stále spomíname, vám teda to vyliečilo možno nejaký problém?
V čom ešte vidíte možno vy taký ono, význam? Ja ešte som si začala všímať, že nielen to telo adaptovať na ten chlad, ale tá termoregulácia aj s tým letom, že keď príde to leto a tie horúčavy, tak ten organizmus lepšie zvláda aj to leto. Že nielen ten chlad v zime, ale naozaj mne je potom lepšie aj zvládať tie teple, ako teploty v lete. Mm-hmm. Takže to som si všimla na sebe aj ja. Ja som bola taký ten typ, že v zime zababušená nožičky, ponožky, 6 vrstiev deka a teraz aj von, keď idem, tak o jednu vrstvu menej, že dá sa tým vlastne otužovať aj tým vzduchom, vzduchom chladným. Takže naozaj to telo, treba na to len tak naučiť, lebo my sme doma naučení všade kúriť, všade detičky zababušiť, všetko v teple, ale naozaj stačí dať o vrstvu menej, o rok, o ďalšiu vrstvu menej a to telo sa tak naučí, že adaptovať aj na ten chlad, ale aj na to leto. A to presne teplo. Som sa išla na to opýtať, že ako chodíte teda v zime oblečení. Vy ste povedali nejako, že o vrstvu menej je to práve možno len krátke tričko ono, mikina, tričko mikina, áno, tričko mikina, alebo potom dať len vestu namiesto bundy, že len vestu, že dá sa. Aj tak, keď je mínus, no, teraz nie, ale aj mínus 3, 4, 5, 6, 10. Určite ľahšie oblečený, žiadne zababušenie, na čo si chrániť, treba strašne krk, alebo nebodaj. Veľa ľudí má tendenciu si prekryvať dýchacie cesty v zime, však to je, nemá to logiku, lebo proste to, čo vydychujete, znova vdychujete, takže nechať to na prírodu normálne fungovať, trošku ľahšie oblečený aj doma, viacej vetrať, ale to príde prirodzene. Možno sa to niekomu, kto počúva, aj ťažko verí, ale napríklad, keď sme spomenuli už aj tie deti, tiež aj to babušenie a tak ďalej, vy ste aj spomenuli práve, že ste aj teda boli tehotná. Ako deti. Sú na tom teda tie deti u vás? Práve babušite ich, alebo ich necháva? Už menej, lebo ja som bola ten typ, že pančušky, na to leginky a navrch ešte gaťušky. A teraz už dám len, že pančušky v zime a jedny gate navrch. Ale ja som ich fakt, tak som ich cibulkovala, že len preto, lebo to sa človek bojí, že by vám neprechladli tie deti, tak dáte 4 vrstvy a teraz naozaj, že im stačí len, že tričko s dlhým rukávom a mikina na to a bunda, že naozaj, že už to tielko buď nedám, alebo že o tú jednu vrstvu sa snažím dávať menej. Ale fakt trvalo mi to, hovorím, roky, kým som na to tak, že, lebo to sa tak bojíte o to dieťa, že nech vám neprechladne, nech mu je teplo, nech mu není zima, ale naozaj o tú vrstvu prežili, neochoreli, takže je to fajn. Presne, to som sa aj dočítala, že teda s deťmi je vhodné otužovať sa hrou. A teda aj prechádzkami na tom sviežom, čerstvom vzduchu, dokonca aj prechádzky, že na boso, spánok pri otvorenom okne, to tiež možno realizujete, čiže do takých mier, nie? Máme otvorené okno, že vetráme, ale ja mám deti dve a u nás do takejto ľadovej vody ja som ich ešte nedala, ako skúšali také, že prvé, možno, že v máji, hej, mali dovolené iba júl, august. To je leto, to môžu ísť do vody. Ale bolo také, že keď si chceli, keď maminka išla plávať, tak hovorím, dobre, po členky, že môžu ísť aj v tom máji. Už to bolo pre nás také, že pre tie deti, že skoro, lebo mali dovolené len júl, august, kedy môžu byť v plavkách. Takže pre nich je to také vzácne, také, že aj oni chcú, keď, lebo my to robíme aj s manželom a oni keď vidia, že maminka s tatínkom sú vo vode dosť často cez ten rok, tak aj ich to tak láka, že vyskúšať. Ale tiež chcem tak pomaličky, že nie, že hneď ich chodiť v januári do vody, ale takto, že keď chcú, tak vyskúšať, či je to ten máj, alebo ten september, október, lebo to je ešte pekné babie leto vonku, tak môžu. Ale iba tak naozaj, že po tie kolena, že nedávam ich, že celé. Až dokonca so sprchovaním v studenej vode môžu začať už trojročné deti, pričom hlavu zásadne nenamačame a dávame pozor, aby im nezamokrili sa vlasy a taktiež sa teda akože neprekorujú miestnosti, tak by ma zaujímalo, koľko možno stupňov máte aj vy v byte, či máte nejakú úsporu potom na kúrení, pretože evidentne vám ani kúriť v zime netreba. My zatiaľ nekúrime. Ani my nekúrime a ja osobne napríklad nepoužívam vôbec teplú vodu, takže... Ja 20 rokov poznám len modrý kohutík. Áno, na tú stranu. A je to úplne v pohode. Aj sa namydlím, aj si vlasy umiem a ide to oplachnúť aj studenou vodou. Čiže, a je to úplne super. Platí u vás teda stále ten váš taký kvázi rekord, že ste boli raz za neviem koľko rokov chorí, naozaj, že vás tá chrípka položila pomaly jedenkrát za neviem aké dlho obdobie? No naozaj, nebol som 20 rokov chorý, to musím priznať, ale na druhej strane ten COVID ma chytil a ten so mnou naozaj zamával, čiže aj tá imunita otužilecká není všeliek. Takže... Aké bolo potom sa možno dostať späť, keď sme pri tejto téme vlastne k tomu otužovaniu? Bolo taktiež náročné, alebo to telo bolo zvyknuté tými dlhými rokmi a vlastne nebol nejaký problém tam? No, môžem len potvrdiť to, že naozaj, jak sa hovorí aj teórii, že otužilec ten priebeh choroby má rýchlejší, oveľa ľahší, oveľa rýchlejšie sa zregeneruje. Naozaj mne to trvalo pár dní a bol som znova úplne v poriadku a dodnes som... stále zdravý. Tak poklopme. Aby to tak ostalo, u vás je to ako taktiež sa vám vynibajú možno nejaké zdravotné chrípka. Teraz je strašne veľa ľudí. Tá štvrtá sezóna, ako mi ide, to presne viem, lebo začal to bol rok 2020, jak došiel COVID k nám. Tedy som vlastne začala otužovať ja.
A presne viem na deň presne, že som chorá nebola, lebo ak by som chorá bola, tak to rovno si spravíte test, či je to COVID, či je to korona, hej, že hneď sa testovať. Takže tiež zaklopem si, že fakt chorá som nebola, ale ani také, že škrabe ma v krku, nejaký soplík, alebo nebude aj teplota, hej. Takže za mňa, áno, zatiaľ teda tie 4 roky musím povedať, že možno naozaj je na tom niečo, že to s tou imunitou robí, to otužovanie, že má to ten prínos, takže dúfam, že to takto aj zostane. Ale zase v rámci toho zdravotného, tým, že som všeobecná sestra, tak musí to telo raz za čas dostať tú teplotu, musí sa to vypotiť, takže ja rátam, že to raz príde, či otužujem, či nie, proste to telo raz za čas dostane takýto, takúto nálož teda tých baktérií. To lepšie zvládne. Áno, dostať to zo seba von a hádam, keď to raz teda príde, že to zvládnem lepšie o mnoho. My tu máme aj také pekné rekvizity, tak sa môžeme pozrieť možno, čo je taká povinná výbava otužilca, že či niekto tam ide si free, bez čiapky, bez čuplov, ako tu vidíme a tak ďalej, či odporúčate s niečím chodiť otužovať, tak ako je to u vás v klube alebo podľa vás najlepšie? Tak u nás v klube razíme ten trend, že my sme nie len otužilci, ale sme tzv. Zimní plavci, my pritom plávame. Čo sú dva také rozdielne tábory otužilecké. Veľa ľudí proste otužuje tým spôsobom, že stojí v tej vode alebo sedí v nejakej kadi. My propagujeme plávanie, to znamená trošku dať aj tomu telu zabrať a zašportovať si, trošku rozdýchať tie plúca a trošku aj tie ramena zaťažiť. No a tým pádom pri plávaní používame len plavky a gumenú čapicu. Štuple do uši. A kto má problém s nejakými dutinami tvárovými, nosovými, alebo čo, tak používa štípec na nos, trebárs. A to je všetko. To je až možno nepredstaviteľné pre niekoho. Možno aspoň teda podotkníme slovo neopren, lebo to taktiež veľakrát býva používané, skloňované. Niekto áno, niekto nie. Je tam značný rozdiel teploty cítiť. Okoľko možno je nám teplejšie, keď neopren máme, keď nie. Ako ste začínali vy, či ste ho používali ako takú pomôcku v začiatku? Ja som stará škola, za mojich čias, keď som ja začínal s ľadovými medveďmi, tak o tom nebolo ani chýru, ani slichu o nejakom neoprene. To prišlo až teraz s covidom. Táto modná záležitosť. A ja teda, môj názor je ten, že otužujem tým, že vystavujem celé telo chladu. Tak prečo by som sa mal pred tým chladom chrániť? Nedáva to logiku. A Ľubka možno o tom vie niečo povedať viac. Ja iba za seba môžem tiež. Nikdy som nemala ani rukavice, ani topánky, ako aby mi to chránilo ruky. Sice áno, poviem aj to, že ma v januári, februári bolia tie prsty, lebo je naozaj tá voda taká chladná, ale nešla by som tým, že by som si dala na to tie rukavice. Lebo práve na tých rukách máte najviac tých nervových zakončení a to telo vníma tú vodu aj cez tie ruky a tedy vám vie povedať ten čas, že áno, že už asi stačí. A cez tie rukavice je to také klamné, si človek myslí, že vydrží tam dlhšie, lebo necíti hneď tak ten chlad na tých prstoch. Takže aj keby tam išiel niekto na 2 minútky, tak naozaj stačí, nemusím byť 5 minút, hej? Lebo naozaj, keď tá voda je studená, ono ten benefit je naozaj po tých 2 minútach na to telo. Vieme, áno? Ale ešte doplním, že naozaj je to pravda, máme odozvy od takých otužilcov, ktorí majú rukavice, aj tie neoprenové takzvané papučky a ponožky, vydržia viac v tej vode. Určite áno. Majú to zľahčené oproti vám. No, je otázka, či to je zľahčenie, lebo proste ten organizmus je vystavený oveľa dlhšie tomu chladu a nemá informáciu cez tie ruky práve, že už treba ísť von. Že možno to preháňajú, ale to je už otázka odborná. Že môže dojsť k takzvanému podchladeniu? Áno, trebárs. Ako teda zistíme napríklad presne, že človek je podchladený, pretože veľakrát som čítala, počula prípade, že sa stane on v tej vode, je mu tam dobre, príjemne, ešte sa aj usmieva a vy už ho ťaháte z vody s tým, že môj zlatý, ty si podchladený. To som zažil veľakrát v mojej praxi otužileckej. Ten priamo plavec alebo otužilec, on nevie, že už je podchladený. To musíte vy ho vypozorovať a preto je dobré chodiť do vody viacerý, nie je sám. A navzájom sa sledovať, určite. No ako to teda vidíte, že je ten človek podchladený, že tak, sa neusmieva, lebo mu je to naozaj príjemné? Tak, jak ste povedala, že jemu sa nechce z vody, on sa usmieva, on keď aj vyleze z tej vody, on si sadne kľudne na kraji ešte jazera, vysedáva a pozera sa po, ja neviem, v kačičkách. A my už vieme, že je zle. Proste treba chytiť pod pazuchy a začať s ním behať. Naposledy sme toto zažili s jednou mladou slečnou minulý rok vo februári, keď sme mali športové otužilce na Zlatých pieskoch. Nechcelo sa aj ani obliekať, ani len čaj vypiť. A nútili sme ju, behali sme s ňou, liali sme do nej čaj a nakoniec sa z toho dostala v pohode. Čiže základ je teda rozhýbať telo, doplniť ho znútra teplým čajom. Áno. A čo je ešte možno niečo? Osušiť, obliecť a rozhýbať, behať s ním, aby si vytvoril teplo. A ten čaj teplý je dobre aplikovať až po výdení z vody, alebo ešte aj predtým sa niekto môže zahrať, ako je to s príjmaním tekutín teplých?
Aký je váš rituál? Teda povedzte, Ľubka, keď my väčšinou si dávame my ten čaj, až keď vidíme z vody von. Ale nič sa nestane, keď si človek dá aj predtým teplý čaj na zahriatie, ale my väčšinou, keď vidíme von. No aký je váš rituál, keď prídete k tej vode? My keď prídeme, áno, tak vlastne my ideme v plavkách, ideme, keď ideme plávať na dlhšie plávanie, tak si precvičíme aj ruky, hej, že trošku, keď sa ide plávať dlhšie a viac, väčšia vzdialenosť. Tak vtedy si rozcvičíme tie ruky, trošku sa poohýbame celý, ale keď ideme len, že však na nejakú tú minútku, dve, že sú buď zamrznuté, že sa nedá ani moc plávať, že tam len stojíme, tak tedy moc nemusíme sa nejak precvičiť, ale ideme do vody, určíme si trasu, že ideme tam a naspäť, vyjdeme z vody, podľa toho zase koľko je stupňov vonku, keď je už toto chladné obdobie, ako to volám ja, že december, január, február, vtedy trošku si zacvičíme, aby sme sa zahriali, ale inak celoročne mi netreba sa zahriať, lebo nie je taká zima. Takže keď je takto chladno, tak si zacvičíme trošku na tom brehu, kto chce si jemne pobehne, nie nejaké šprinty, hneď na to stúhnuté, skrenuté telo. Niekto sa môže iba takými jemnými pohybmi rozpohybovať to telo. No a potom dávam mokré, ja mokré veci si dávam preč, lebo stále tam niekde v hlave ten blok je, že aby náhodou ma nechytili tie močové cesty. Ale to je normálne, takže... nie? Lebo ja som videla, že sa ľudia pravidelne prezliekajú, že nie, ano, že by to bol ano. V hlave. Či niektorí ale sú môže aj, sa že aj mokrom. Áno, môže sa aj v mokrom trošku zahriať to telo, ale ja sa dám do suchého a vlastne potom si dávame, my máme v termoskách vlastne čaj, dáme si čaj, postupne si dáme jednu tú vrstvu, druhú vrstvu v tričku a potom ešte v tričku sa rozprávame medzi sebou a potom dáme tú mikinu na seba. A niekto, kto by povedal zahriať sa tak typicky ako Slováci, niečím pálený. Nemáme my dovolené. U vás v klube tak to niečo nechodí. Nie, že tomu dovolené, sa to, neodporúča sa to vôbec. Sa. Tak vysvetlíme niektorým, že prečo. No, pretože alkohol rozťahuje cievy. To je základná vec. A tým pádom, že si dáte alkohol a ste podchladená, alebo teda vystudenená, alebo jak to nazvať, tak tými rozťahnutými cievami sa ten chlad dostane do tela. Hĺbšie do tela, to je presne zle. A je to skôr nebezpečné. A boli ste niekedy aj vy podchladená za ten čas, alebo ste mali nejaký nepríjemný zážitok? Ja som taký typ, lebo my tým, že to robíme s mužom, tak na nás je to tak vidno, že on keď vyjde z vody a chce sa obliecť, tak ho tak trošku, že klepe, trase a tak. A ja som ten typ, že ja sa oblečem v pohode, mňa nikdy nejak netriaslo, neklepalo a tak, ale ja som ten typ, že ja pociťujem ešte aj takú hodinku, dve po, také na tom tele také chladivo, že som v tej vode bola. Takže my to máme takto rozdelené. Že každý inak reaguje. My dvaja, presne to na nás vidím, že on keď sa obúva si ponožku, tak sa už tak trošku ho trase, tak na ňu pozerám, že láska, že sa traseš, áno. A ja sa oblečem v pohode, ale potom už keď sme aj doma, tak ja ešte stále, že jo, že bola som aj keď možno pred hodinou v tej vode, ale že ja to ešte cítim. No. To som sa šla opýtať, lebo presne tí ľudia sa nedokážu ani napýtať, že vy sa ani nerozlejete z toho čaju vôbec. Sú ľudia, čo áno, čo tú triašku majú. A väčšina, väčšinou, jasné, však väčšina, ale ja cítim skrehnuté tie prsty, áno, aj na tých nohách, aj na tých, ale ja sa oblečem, obujem všetko a som s tým v pohode. Tak potom na toto odporúčala jedna otužilky na tie, že má ten trik, že si tak spojí ruky, aby sa netriasli, tak v podstate ako keď sa ide modliť človek, že chytí a potom menej toho vyleje. Áno. Keby sme sa teda možno vrátili ešte k tomu vášmu krstu, ktorý sme spomenuli, my tu máme také pekné rekvizity, vlastne tí, ktorí pozerajú, budú vidieť, tí, ktorí nebudú počuť a opíšeme. Čiže my tu máme taký krstný list otužilca, teda vždy sa to u vás koná na Vianoce, čo je také pekné, autentické. 24.12. je teda dátum krstu. Máme tu napísané, aká bola teplota vody aj vzduchu. Čiže u vás konkrétne minulý rok to bolo, Ľubka, 3 stupne aj vonku, aj vnútri. No a teda samozrejme miesto krstu Zlaté piesky, teda tam, kde chodíte otužovať. Ako si na tento deň spomínate a ako také prijímanie oficiálne, i keď ste už 3 roky predtým otužovali, vlastne teda vyzerá? Ono, ja som sa na tento deň veľmi tešila, lebo my keď sme s manželom začínali, tak to bolo len také tiež, že dojdete do tej vody, zo začiatku sme mali ruky takto nad vodou, lebo že však je studená, tak neponoríme. No a potom sme si povedali, že chceme niekam patriť. Tak takisto sme napísala som mail túto kolegovi, že my sme traja z Petržalky, že chceli by sme niekam patriť a začať sa tomu tak viacej venovať a dozvedieť sa o tom viac, že nielen tak laicky. Tak nás prijali medzi seba, začali sme s nimi celú jednu zimnú sezónu, musíme s nimi ako keby plávať, aby nás videli, že chodíme do tej vody pravidelne, sme v tej vode nejaký ten čas. A potom vlastne príde tento deň, že raz ročne sa krstia títo noví adepti, otužilci. Takže my s manželom sme mali vlastne takto tento krst. A vlastne prebieha to nádherne pre mňa, lebo vlastne každý vôjde do vody, tak iba niekde po kolená. A je tam náš predseda, máme tam takého veľkého plyšového medveďa. Tematicky. Ktorého, áno, takého nášho maskota, na ktorého priamo položíme, tento. Áno, na ktorého položíme vlastne ruku.
A vlastne z toho jazera sa zobere do pohára voda a takto za krk sa nám zaleje, že nás akože krstia. Takže pre mňa to bolo veľmi, ja som sa na to strašne tešila, som to chcela zažiť, lebo v tom otužovaní je to taký krok ako keby dopredu, že sme niekam patríme, že chodíme vlastne s takou našou až komunitou ľudí, lebo to boli akože cudzí ľudia pre nás, ale za ten rok aj vyše už sa vlastne poznáme. Spolu chodíme plávať, po akcii plaveckej vždycky dostaneme nejaký taký ten diplom a vlastne vie, keď si myslíte, že však viete plávať, potom zrazu prišlo leto a my s mužom sme sa dali na taký doslova, že kurz plávania, že sme sa začali naozaj že učiť plávať kraula a proste stále sa máme kam posúvať. A strašne ma to baví a ja z každého toho jedného, čo v tej vode som, alebo či nejaká taká akcia je, tak ja sa z toho strašne teším a stále sa teším na takú tú ďalšiu akciu, ktorá bude a idem a skúsim a zaplávam a takým štýlom, či prsia, alebo teda tým voľným štýlom, či kraula. A strašne sa z toho teším. Ako to vnímate vy očami práve toho predsedu, kde pribúdajú tie nové deti, ľadové medveď a tak ďalej? A tento rok ako vyzerá? Budete krstiť? Prídu nejakí ľudia noví? Prídu, jasne. Budeme znova krstiť nových otužilcov a naozaj je to ten zvyk, ktorý u nás panuje, že každý adept musí s nami absolvovať jednu zimu. A po lete sa znova vrátiť a z toho vidíme, že ho to bavilo, že ho to baví, že ho to chytilo a že už je náš, že nebola to pre neho len modná záležitosť a potom ho krstíme. My tu máme ale ešte ďalšie, teda to som sa sama divila, že koľko diplomov môžu ľudia pozbierať a mať vlastne, takže presne sú to aj za tie spomínané, by som povedala, závody v plávaní, ktoré ste vy spomínali, sú teda, aj, že to nie je len zastátie vo vode, že kto si tam postojí dlhšie, áno, tak ten vyhrá. Potom sú už aj také až, že súťaže, hej, v tom plávaní. No dokonca tu vidím, je tu napísané plávanie po tme a po tichu. To prosím vás, ako vyzerá. Veď to by sa utopil človek možno aj v lete. To je pekná tenácia. No áno, to bola myšlienka našej bývalej predsedničky, že na všech svätých alebo na dušičky proste si zaspomínať na svojich blízkych a hlavne teda na otužilcov, ktorí už nie sú nami a vymysleli sme, že budeme plávať po tme a potichu. To znamená, že už keď sa zotmie, každý máme plávaciu boju, do ktorej dáme nejaké svetielko a vtedy sa proste jazero nočné rozžiari svetielkami. Je to veľmi pekná akcia. Tu máme dokonca aj, sa konal nejaký slovenský pohár v zimnom plávaní, kde ste získali teda medailu, tretie miesto. Áno. Tak to, a to je to, že na to tak posúvať ďalej, že keď už vlastne, že ideme aj súťažne plávať, tak ono pre mňa je to naozaj taký ten krok, že je zima, je chladná voda a tam je to všetko na čas, doslova až na sekundy. A tým, že to robím ja s manželom, mňa to strašne teší. A sa pretekáte medzi sebou? Prepáčte. Medzi sebou nie, on je rýchlejší. On je rýchlejší, on je vo všetkom rýchlejší a lepší ako ja. Takže ja som taká, že mám čo robiť, aby som ho dobehla, ale ide mu to. Ja mu držím v tom palce a jemu a ja sa snažím zlepšovať za každým a ja teda ten svoj čas. A hovorím, že toto bolo minulý rok, takže to mám ešte len tej kategórii, že prsia. A teraz sa snažím ten voľný štýl, lebo som sa v lete učila 3 mesiace plávať toho kraula, tak som súťažiť teraz túto zimu, túto sezónu vlastne toho, ten voľný štýl toho kraula. Tak aké nejaké súťaže možno máte ďalšie pripravené do nového roku alebo nejaké novinky máte? Niečo, čo no my v našom klube máme rôzne akcie. Rôzne preplavby, rôzne spoločenské, ako keby som povedal, otužilecké akcie, ale aj takéto súťažné. Máme toho viacej. No a zúčastňujeme sa aj podujatí iných klubov a iných súťaží a iných rôznych preplavieb. A nás najbližšie čaká preplavba Dunaja v januári. 1. januárová nedeľa budeme na Dunaji plávať. Asi 10 vybraných otužilcov pôjde aj krížom cez Dunaj a zvyšok pôjdeme dole prúdom v oblasti Starého mesta. Určite si to o tom prečítate na Facebooku aj na našej stránke. A potom budeme organizovať preteky koncom januára presne v tomto súťažnom plávaní. To je také najbližšie. Ak sme niekoho možno zaujali v tejto problematike a téme, môžu sa ku vám prihlásiť? Ak áno, ako? Kedykoľvek môžu dojsť medzi nás. Každú nedeľu sme na Zlatých pieskoch o 9. Reštaurácia Zlatý vodník, známa po celej Bratislave, tam teraz sa tam stretne 70-80 otužilcov a z toho polovica sme my. Takže kľudne sa môže medzi nás hocikedy pridať, hocikdo. Už ste povedali teda, že to každú nedelu. Našla som, že otužovaniu by sme sa mali venovať možno v doobednejších hodinách, keď je naše telo z pospánku vraj oddychnuté a vtedy sa vyplavujú aj nejaké stresové hormóny a tak ďalej, ale samozrejme, že každý to má inak, niekto možno 2 či 3 krát týždeň. Vy ako skúsený napríklad otužilec chodíte len v úvozokách tú nedelu alebo chodíte častejšie? My doporučujeme 2-krát týždenne v zime. Určite nie viac, lebo je to predsa len veľký nápor na organizmus, ale 2-krát týždenne
pravidelne. Čiže ideálne je niekedy v strede týždňa pracovného si nájsť ten čas po obede a ísť do tej ľadovej vody a raz cez víkend. A to úplne stačí. Vieme možno povedať aj nejaké zaujímavé prieskumy, že koľko ľudí sa možno venuje skôr plávaniu, koľko len otužuje a teda stojí v tej vode, možno porovnať prípadne, či sa venujú viacej tomu ženy alebo muži, ako to je možno. My vieme len, čo sme odpozorovali na stránkach alebo na brehoch Zlatých pieskov, lebo tam zo všetkých strán veľa otužilcov, tak si myslíme, že viac otužilcov stojí v tej vode a venuje sa takému pasívnemu otužovaniu, menej ich pláva. A na Slovensku to bude asi tak tiež, lebo predsa aj v tých horných častiach Slovenska sú potoky, tam sa moc nedá plávať, tam sa vysekávajú diery v ľade. Takže viac je otužilcov určite takých, čo stoja v tej vode a otužujú týmto spôsobom. A tá veková hranica, ak nebudete vedieť kategorizovať, možno na celé Slovensko u vás je to ako, alebo v Bratislave sú to viac menej ľudia starší, na 30 rokov, po 30 rokov, kto má záujem, ale tak aj dlhodobo, že pritom naozaj ostane nie, že niekto to vyskúša a že Myslím, že v stredných rokoch, že mladých to moc neoslovuje a keď aj osloví, tak to je len na chvíľu, to sledujeme a potom a starších otužilcov nepribúda, pretože ten stredný vek je taký najideálnejší aj na začiatok a možno tí starší sa aj boja už začať s tým otužovaním. Ale to som sa chcel pýtať, ale môžu, keby chceli napríklad aj starší začať, ak áno, ako? Bolo by to iné ako tých mladých ľudí? No ono môžu vlastne, ono tam není ohraničené vekom. Len aby ten, kto chce začať, aby začal tak postupne, naozaj ideálne sú doma tie sprchy studené, s tým začať. Alebo ako dojde ten august, tak pokračovať tým septembrom, októbrom, novembrom a takto postupne. A kľudne aj ten čas v tej vode, že dám aj keď 30 sekúnd, potom minútku, potom dve a postupne. A takto sa z neho stane z roka na rok a už to budú 2, 3, 4 roky a už bude otužilec. Ja by som k tomu len dodal, že naozaj otužovať treba začať zdravý, keď je človek, že to není liek, že veľakrát sledujeme napríklad starších ľudí, že prídu a sú chorí a si myslia, že tým otužovaním sa začnú liečiť. Mm-hmm. A to je podľa mňa zlá cesta, že otužovať treba začať, keď je človek zdravý a venovať sa tomu dlhodobo. A myslíte, že aj nejaká prehliadka alebo konzultácia s lekárom predtým je dôležitá, alebo podľa vás to vôbec nejakým spôsobom nehrá rolu? Určite podľa mňa je to dôležité, pretože je zo pár chorôb, je zo pár diagnóz, ktoré sa nedoporučujú pri otužovaní, napríklad vysoký krvný tlak alebo nejaké kožné choroby, ekzémy a tak ďalej. Môže byť, dokonca vraj existuje alergia na chlad. Sú také diagnózy, takže naozaj je dobré si ísť ku svojmu lekárovi, trošku sa nechať pozrieť a skonzultovať to s ním. A hlavne každý si ten svoj zdravotný stav pozná a podľa mňa každý rozumný človek vie, na koľko toho má a naozaj nerobiť nejaké také tie, aby to bolo ako, že dám si fotku na Instagram, že držím v ruke, hej, nejakú kryhu ľadovú a kvôli jednej fotke takto riskovať. Takže naozaj, keď už to robí, tak robí to tak ako dlhodobo. Do akej miery zohráva úlohu aj správne dýchanie napríklad? Na čo všetko sa my musíme zamerať vlastne pri tom vstupe do vody? A no, ono to prvé, keď vodíte do vody, tak ono vám to vyrazí dých. Tá chladná voda. Iné je to naozaj na tú jar a na tú jeseň. Tam sa dá pekne plávať, ale keď sú tieto zimné mesiace, tak naozaj to prvé je, možno pre takých tých začiatočníkov, že sa môžu zlaknúť, že čo sa im stalo, že im až zovrie tú hruď, celý hrudník a tie plúca, že sa im ťažko ide nadýchnuť. Tak to, aby sa vlastne oni nezlakli toho prvého, takže aby s tým rátali. Že naozaj preto sa do tej vody ide tak pozvolne, predýchava sa to. Kľudne ja mám rada napríklad vyslovene, že sa nadýchnem nosom a pusou si pekne vydýchnem. A tak toto prvé, aby som sa s tou vodou zoznámila, hej, to prvé, a potom už je dobre. Takže naozaj tie prvé sekundy sú také, hej, že voda je chladná, ale predýchať sa to dá pekne. Existuje takzvaná Wim Hof metóda, ktorú pri otužovaní veľa ľudí spomína, tak by sme sa mohli len tak pozrieť, že teda vlastne čo to je, či ju využívate, alebo má podľa vás význam. Čo si o tom myslíte? Tak my sme tú Wim Hofovú metódu tak nejak okrajovo však samozrejme sledovali a vieme, o čo ide. V podstate je to iným spôsobom propagované a robené to, čo aj robíme aj my. V podstate však odjak živa sa človek rozhýbával, rozdýchával, rozcvičoval pred otužovaním a pred akoukoľvek športovou aktivitou. Samozrejme, dýchanie je dôležité.
my tým, že potom plávame a hýbeme sa a potom cvičíme, tak vlastne dá sa povedať, že ten Wim Hof nám je v tomto blízky, lebo jeho metóda je založená na dýchaní a na určitej aj mentálnej príprave okolo toho otužovania. Je to, myslím si, že podobné, akurát, že naozaj oni viac stoja v tej vode a cvičia potom a my plávame a cvičíme. Uh-huh. Koľko je vás možno teraz v tom klube? Koľko ľudí sa takto stretne na tých Zlatých pieskoch, že uvidíme teda medveďov, keď nedeľu prídeme? No v našom klube je okolo 50 platiacich členov, ale takých aktívnejších je okolo 25 plus minus, čo chodíme úplne pravidelne. Uh-huh. Na tie väčšie akcie chodia samozrejme aj ostatní a stretávame sa na tých Zlatých pieskoch aj, tak som hovoril, aj s inými plavcami, s inými otužilcami, s inými skupinkami. Sme tam taká jedna veľká partia. Napríklad vám, ak je táto voda málo chladná na toto obdobie, nezajdete niekde práve na sever, že by ste si vychutnali práve tú Oravu, ktorú sme spomínali, alebo... No boli sme už na Mestove tento rok, ale ešte tam nebola ľadová voda, tak dúfame, že už aj tam vychladla a určite počas zimy pôjdeme aj na iné podujatia niekde hore na sever. No tak december sa nám blíži, teda ten 24., tak ja vám prajem, aby teda príjmanie nových členov dopadlo teda podľa vašich predstav, aby ste fungovali naďalej tak, ako fungujete. Ďakujem vám za dnešný rozhovor a teda potom len krásne Vianoce a teda vám ľadovú zimu, aby ste si poriadne užili. Ďakujem veľmi pekne. O dnešnom rozhovore viete určite nielen ako otužovať, ale hlavne to, aké pozitívne následky táto aktivita prináša.